Vo Fortuna ligovej tabulke žiadna zmena, aspoň pokiaľ ide o spodok tabulky. Tu okupujú futbalisti Podbrezovej s jedným víťazstvom a s 5 bodmi. Žiadna zmena. Vítam teda Ľuboša Kupčíka, kapitána Podbrezovského. Kupčo, za posledný týždeň ste stihli odohrať 2 zápasy s Trnavou aj so Slovanom, obidva ste teda prehrali o 2 góly. S tou Trnavou to bolo také hektické. Hrali ste na domácom štadióne, ešte stále nepokrstený nový štadión, ten vynovený štadión. Navyše udiali sa tam zmeny. Deň predtým prišiel nový tréner, trénera Frťalu vystriedal Marek Fabula, takže naozaj museli ste cítiť ešte väčší tlak, ako ste cítili. Čiže ako ty si to vnímal, boli vám vyčítané veci, prístup k zápasom. Takže poďme postupne od toho prvého zápasu, Trnava. No tak ako hovoríš, je prerobený, zrekonštruovaný nový štadión. A s tým prvým zápasom sme ho chceli, s novým trénerom sme ho chceli pokrstiť. Ako udiali sa veľké zmeny, vymenili nového trénera, zasa si zvykať na niečo nové. No a samozrejme sme sa chceli pred novým trénerom ukázať a chceli sme v domácom zápase s Trnavou vyhrať. Nie len veľké zmeny, čo sa týka na trénerskom poste, ale aj zostáva poriadne premiešaná. Niektorí hráči, ktorí mali stabilné miesto, tak pod čiarou, čiže aj zvykať si nielen na nového trénera. V tvojom prípade aj na nových spoluhráčov, lebo toľko stoperov, čo si ty vystriedal v priebehu tých pár kôl, tak neviem, či niekto v líge toľko striedal ako ty. Tak áno, vystriedalo sa pri mne už dosť tých hráčov. Ale je to čisto otázka na trénera, takže on si určuje zostavu, takže je to úplne na ňom všetko. Väčšinou inkasujete v tých prvých 10 minútach. Naozaj musí to byť o to viac frustrujúcejšie, že určite je nejaká taktika udržať čo najdlhšie ten bezgolový stav a udrieť ako prvý, ale toto sa vám nie a nie darí. Navyše aj s tou Trnavou veľmi rýchly gól, už myslím, že v 7 minúte to bolo a všetky góly ako cez kopirák. Cez obranu, buď vzduchom, alebo popred obranu. Je to tak, vlastne dostávame skoro góly. Málo kedy sa nám podarí, že by sme vsietili my prvý gól, naposledy s Michalovcami a ten sme zvládli víťazne. Takže toto máme vždy takú vec, že musíme to dobiehať. Keď dostávame gól, musíme dobiehať, potom riskujeme, otvárame viac obranu. A tie góly sú to vlastne väčšinou tie centre, ako hovoríš, po zemi či po vzduchu, hrozí nebezpečie. Takže dostávame z toho strašne veľa gólov. Hrozivo vyzerá aj to, že ťahate už 7 zápasovú šnúru, nie že bez víťazstva, ale bez víťazstva, v podstate prehry, ani remízy, tak musí to neskutočným spôsobom vplývať zle na psychiku a na takú pohodu v kabíne. A navyše viem, že ty si taký pohodiak, že ty sa nevieš dlho trápiť jedným, dvomi zápasmi, ale 7 zápasov, tak to už je veľa asi aj na teba. Áno, je to dosť veľa. Vplýva to aj na psychiku hráčov. Ako vždy sme si povedali po prvom, druhom, treťom prehratom zápase, že hore, že ten ďalší zápas príde, zlomí sa to, ale nejako to nechodí. A stále viac a viac nás to ubíja. No, my nemôžeme nič iné spraviť, len pracovať stále ďalej a veriť v to, že to ten najbližší zápas už príde. Navyše, potom ako sa menil tréner, tak tá štvorica tímov, ktoré vás čakali, tak to bolo asi to najhoršie, čo sa vám mohlo stať. Trnava, Slovan, Žilina, Trenčín, takí všetci štyria takí ašpiranti, horúci ašpiranti na titul. Na pôde bratislavského Slovana ste siahali dlho na remízu, aj keď teda opäť ste inkasovali ten prvý gól v 22. minúte, ale práve tebe sa podarilo vyrovnať, takže také upokojenie aspoň na chvíľu do šatne. Tak áno, vedeli sme, že Slovan je favorit zápasu, čo od začiatku to potvrdzoval, vlastne mal väčšiu časť loptu na kopačkách. No ale my sme podľa mňa boli dobre pripravení na ňo, čo dôkazom bol aj vyrovnávací gól. Predtým sme tam mali ešte 2 šance, čo vlastne išiel Tomáš Mikinič sám na brankára, takže určite sme hrízli a chceli sme si so Slovanom odviesť bod. Viem, že ani tréner Belasich nebol po zápase veľmi spokojný s výkonom. Aj napriek tomu, že Belasi vyhrali 3-1, bol Slovan zdolateľný. Určite áno. Aj za stavu 1-1 bolo cítiť, že nie sú až v takej pohode. Veľa prihrávok, čo mali, tak aj kazili. Škoda, že sme to nedotiahli aspoň do toho remizového výsledku. Viem, že tebe ako hráčovi asi neprináleží hodnotiť výkon brankára, ale aspoň tá spolupráca, alebo pri tých jednotlivých gólov, Ďuri Balaš určite si to priznal
aj hodil si to na seba, že jednoducho ten zápas mu nevyšiel. Tie dva góly jednoznačne išli na jeho triko. Ty si hovoril, že práve keď komunikuješ s Kuciakom, s Maťom Kuciakom, takže veľmi kričí, že proste vie si ťa zadirigovať. V tomto prípade možno nefungovala tá spolupráca, alebo ako aspoň jednotlivé tie situácie. Samozrejme, že nechcem, aby si ty hodnotil výkon tvojho brankára. Ako bolo zaujímavosť o to, že ten zápas mu celkom vyšiel. Chytil tam prvú šancu, čo mali Slovanisti výtekov na jazd. A potom ešte v druhom polčase takú reflexívnu strelu. Takže relatívne sa aj celkom dobre chytil. No a potom prišli také dve chyby. No, neviem, či to bolo tým, že sme si to nepovedali, alebo nerozprávali sme, ale podľa mňa zbytočne vybol zbraný. No, tak ja by som iba toľko k tomu. O to viac sa cestuje horšie z takýchto zápasov, hlavy zvesené dole, dlhá cesta z Bratislavy, zrejme asi v autobuse väčšinou ticho. Teraz väčšinou zápasov je ticho v autobuse, lebo fakt ideme z tých zápasov na prázdno a neteší nás tá situácia, aká je v tabulke. Neskúšate nejaký team building, či už organizovaný alebo neorganizovaný, niekde sa odstreliť, kde do hôr, alebo proste bude teraz aj reprezentačná prestávka, možno by prospelo niečo, alebo nie je na to ani možno nálada. Mali sme team building jeden ešte asi tak 2-3 týždne dozadu za trénera Frťalu, ešte sme mali také posedenie. To bolo v rámci také slušného, že sme si len posedeli, pogrilovali, posmiali sme sa, ako fakt dobrá akcia. No škoda, že to nepomohlo. Keď sa pozriem na to mužstvo, máte tam v podstate celkom také zvučné mená, hej? Nie je to tým, ktorý teda by mal byť na poslednom mieste v tabulke. Bolo mi povedané, že na tréningu zarezávate, že fakt si dovolíte čokoľvek a potom príde zápas a veľmi ťažká deka na vás padne. Tak, tak. Je to hlavne tomu na tréningoch jazdíme, fakt nikto nevypustí ten tréning. Sám vidím, ako chalani drú makajú a tie zápasy sú skôr o tom, že robíme individuálne chyby a každá vec, čo spravíme chybu, či to je brankár, stoper, záložník, útočník, tak nás trestajú gólom a my to nevieme využiť, keď hostia majú takéto chyby. Naposledy som tu mal viceprezidenta, samozrejme nechcem ťa s ním konfrontovať, aj keď teda ste spolu, boli prednedávno spoluhráči, ale Vraťo Greško úplne v inej situácii. Momentálne práve vyčítal, že tréningy, keď sa pozrie na to, tak vidí, že makáte, dokonca tým, že vás pozná viacerých, tak vie od vás, že viete vydať aj viac zo seba. Čiže ako ty vnímaš tieto jeho slova, že skôr som mal pocit, ako keby chcel povedať, že možno tie zápasy sú odflaknuté, alebo nie je tam vydané z vás to maximum, na čo máte. Myslíš si, že je to takouto psychikou, že máte zviazané ruky, nohy, alebo naozaj chýba tam niečo? Tak každý má na to svoj pohľad, ako hovorí pravdu, že na tom tréningu makáme, jazdíme, to je bez pochyb. Ale príde zápas a neviem, možno taká tá nervozita u niektorých hráčov a potom to vplýva aj na zápas a na celkový výsledok. Čo som hovoril, tie zápasy, ktoré vás čakajú, tak momentálne dobre rozbehnutá Žilina. To je najbližší zápas, cestujete tam na horúcu pôdu. Aj keď v minulej sezóne ste si so Žilinou celkom dobre vedeli poradiť, či už doma s víťazstvom, alebo tam ste doslova ukopali tú bezgólovú remizu. Čiže to bude asi opäť tvrdo taktický súboj. Je to náročný súboj strašne, lebo Žilina kombinačne behavé mužstvo. Ale podľa mňa s každým sa dá hrať, že minule tam Skalica remizovala, tak aj my by sme chceli tam nejaký bodík uchmatnúť. Myslím si, že vám aj pomôže ešte pred tým zápasom s Trenčínom tá reprezentačná prestávka. Možno sa dočkáme postupu na majstrovstvá Európy, pretože slovenská repre to má veľmi dobre rozbehnuté a už možno, že po Bielorusku sa bude oslavovať, tak možno treba nasať takúto víťaznú atmosféru. Neviem, či sa chystáte na zápas. No tak jasne, takéto víťazné atmosféry, aj tieto zápasy nás môžu nakopnúť, lebo keď sa pozeráme na našu slovenskú reprezentáciu, tak určite ten úspech je fantastický. A na zápas neviem, možno niektorí chalani idú, ja osobne nie. Dá sa to pozrieť aj v telke, takže netreba veľa cestovať. Čo sa týka zápasu s Trenčínom, ktorý bude potom o 2 týždne, tam budete mať väčší čas na prípravu, predsa len prišiel nový tréner, ešte ste nestihli určité veci, ktoré by ste si chceli. Aj pre vás je to náročné, pretože celú sezónu už v príprave plus možno nejakých 8-9 kôl ste ťahali s jedným trénerom. Teraz výmena trénera, opäť niečo nové.
Čiže musíte byť aj vy dosť, myslím si, že domotaní z toho celého. Tak sme trošku domotaní, ale postupom času si zvykáme. Musíme si zvyknúť a aj do tréningov nový tréner pridáva nové veci, tak aby sme to všetko zachytili, čo od nás chce. Práve Braťo Greško povedal, že už sa nechystajú vymeniť trénera do konca sezóny, že v tomto prípade možno príde na rad nejaké postihy pre hráčov. Čiže uvedomujte si aj to, že naozaj asi ani tých 100% možno nebude stačiť v niektorých tých zápasoch, aby ste to nemali ešte ťažšie. Áno, situácia je taká, aká je. No, máme 5 bodov, čo je realita. Vlastne a musíme sa z toho dna odlepiť a fakt iba jedine tvrdou prácou. Tak ja vám budem držať palce, aby sa to podarilo. Ja už tiež by som si chcel, vrajím, ako to štúdio, ty dobre vieš, my keď sme sa naposledy stretli v štúdiu, tak vtedy tam bolo česne predtým víťazstvo, krásne, vysoké víťazstvo tak, s Michalovcami a na to sa odvtedy čaká, takže dúfam, že si to práve vtedy nezaklial ty a teraz možno sme to práve odkliali, tak budeme držať palce. V sobotu teda Žilina, náročný súper, ale lopta je gulatá, všetko sa dá. Ďakujem ešte raz Lubošovi Kupčíkovi, že prišiel do štúdia. No a my len držme palce pod Brezovčanom, aby sa odlepili od dna. Určite to nie je tým, ktorý by mal byť na spodu tabulky a navyše to samozrejme nejdeme predbiehať, aby opúšťal najvyššiu súťaž. Samozrejme tým na to má, aby sa pohyboval oveľa vyššie. Takže držme palce futbalistom Podbrezovej, aby sa im to konečne podarilo. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.